Takže čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska si ideme vymarniť tu takto veľa peniažkov a nie peniažkov, skôr gemov a ma zaujíma, čo dostanem za tých 27 000. V dnešnej dobe 27 000 gemov není veľa, ale dúfam, že dostanem dačo. A teraz začneme samozrejme, počkajte, dám to na hlasnejšie. Dúfam, že získame nejaký dobrý pack. Začíname samozrejme 3000 packom, čo podľa mňa je celkom v pohode pack, ale mne zatiaľ tam nič dobré nepadlo. No, Nemec, to bude ten Vogt, bohužiaľ. Padol nám Elko to je... Dobre, ďalej tu vidím World Elite Clubs pack. To je dosť dobrý pack. Iba predtým, jak začneme ho otvárať, tak som si ešte pripravil pick za 10 000. Čo možno ani není dobrý, 106 až 109. Není to dobrý pack, ale aspoň sa dačím vystačíme. A dúfam, že nám padne dačo dobré. Tu je ešte Premier League Summer Pick Plus, to neviem čo je, 102 až 109. Toto asi si zarobím na tým. Dobre, 10 000, poďme do toho. A dúfam, že mi padne dačo dobré. Poď. Let's go! Adarabiojo. Super, je to dosť dobrá karta iba kvôli tomu, že mám takoho v obrane, iba zase on je v normálnej verzii 107 a mne sa nechce akoby mírňať, ale zase dáme ho tam. No, máme tu ešte nového hráča, to je Santi Cazorla, alebo hej, Cazorla, takže asi zoberieme 108, ale zase dobrý upgrade by bol ten Kimmich, ale zoberieme tu 108. A podľa mňa sa tento pick dosť vyplatil. Fúha, som brutálne happy za to. A potom 106 úplne o zbytočnosti Dodo a Devril. Toho už aj tak mám, takže ideš do našho klubu. A dúfam, no ešte si pozrieme tú animáciu, jak vyzerala, lebo ani neviem. Aha, takže táto normálna animácia bola vo konferenčnej európskej lige. Dobre. Samozrejme by bol najlepší Cole Palmer, ale teraz ideme na pack, ktorý som na ňo najviac sa na ňo teším, iba kvôli, ja mi zase padne Adarabiojo. Tak ja končím automaticky. Dobrý by bol Fernandes, možno aj samozrejme Palmer, ale ja nemám na kamko, takže neviem, že by som ho potreboval. Potom kto ešte taký, možno už nikto, možno fakt, že iba ten Fernandes by bol dobrý. Ani nie, to je celkom taký o ničom pack. Možno by bol dobrý fakt, že ten Cole Palmer by bol najlepší. Skúsime ho otvoriť. A dúfam, že padne nám dačo dobré. Nekúkam. Fakt, že nekúkam. Aha, to už iba počujem ten zvuk, to asi nebude dobré. Čo tam je? Madueke. Mne to nevadí. Podľa mňa celkom dobrý pack. Mne to nevadí iba kvôli tomu, že ten istý máme tu. A teraz si ho otvoríme 3-krát, čo bude dosť drahé. No poď, fúha. Dúfam, že nám padne dačo dobré. A... no poďme. OK. Nie. Sparta Rotterdam. Bohužiaľ nám padol iba 104. Máme tu aj iné packy, ktoré by sme mohli inak vymeniť. Tu máme Exange, takže počkajte, pozriem sa. 8000 to vôbec nepostačí. To možno postačí
fakt, že na tento pack, ale to sa vôbec nevyplatí, to môžeme tak preskočiť maximálne. Ale pozrieme sa aspoň na ten pack. A to je tento som zatiaľ nikdy v živote nemal, túto animáciu, ale viem, čo to je. Ten Defining a to nie je dobré, bohužiaľ. Bohužiaľ nám to nepadlo, nevadí. Zatiaľ nič nám dobre nepadá. Som si myslel, že nám padne aspoň dačo v pohode, ale zatiaľ nič. Tu tak máme za 1,5 tisíc, ale bohužiaľ tiež na to nemáme. Sme chudobní. Sme oficiálne chudobní. Neviem, tu nič nemáme. Silver. Dobre. Champions Pack, Bestseller, Top Events. Top Events, tam fakt máš dobré veci, ale zase dosť drahé. Futures, tu máš... Že by sme skúsili toto za 4000 daily offer si. Akoby jak nám padne veľký rating, to znamená, že by sme mohli... Dobre, ja to skúsim. Zostanem nám už iba 10 000. Prosím, nech mi padne dačo dobré. Let's go, je tam walkout. A je to TOTS walkout, takže môže tam padnúť dačo dobré. A bohužiaľ... 102. Bohužiaľ, to nie je dobrá karta, ale podľa mňa to bude dať aspoň pár peňazí. No, ďalej, čo si tak kúpime. A ja by som toto video ukončil týmto tu, ale 4 krát. Takže záver môže byť dosť dobrý. Toto samozrejme nič nebude. Iba fakt potrebujeme na tréning, upgradeovanie hráčov. A teraz poď. Dačo dobre, poď. Väčšinou mi padajú obranci. Garinčo. To je kto? To je Willian. Nie. Bohužiaľ, ja ho už mám v týme. Tu ho mám ešte vyupgradeovaného. Williana. Možno, jak by to šlo, tak by sme ho mohli rankapovať s ním. Ale to nám dá iba 20%. Bohužiaľ. No, takže Willian nám padol ako na záver. Nijak teoreticky som nevylepšil môj tým. Vylepšil by som ho, jak by som fakt nekupoval toho Williana. Možno ešte na LBčku som takoho vlastne. Nie, iba tohto tu Van Ahnolda, alebo jak sa volá. Aj dokonca lepší, takže ho tam necháme. Iba o pár ratingov, ale je lepší. Takže ho tam necháme aspoň na chvíľu. A jak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber. Čau.